Keď som mala nejakých 14 rokov, si presne pamätám, som počula v nejakom rozhlasovom vysielaní nejaký pán, neviem, kto to bol, rozprával o tom, ako prepláva kanál La Manche, aké tie všetky nástrahy tam boli, aké to bolo ťažké, ako sa strašne bál. Vtedy som si povedala, tak nie som sama jediná, ktorá sa bojí a ktorá nemá problém to priznať, že áno, nerobí mi to dobre, bojím sa toho. Tak úplne úžasne Šťavňatý o tom rozprával, že som si povedala, tomu by som sa chcela začať opäť venovať. Keď som to prvýkrát spomenula trénerovi, tak vtedy som sa nedalo, lebo som ešte mala málo rokov. Potom sa nedalo, lebo politický systém nebol dobrý u nás. Potom sa nedalo, lebo sme sa Československo rozdelili. No a potom už sa nedalo, lebo už som sa na to plávanie v podstate vykašľala a prišla rodina, prišli deti. Ja som sa narodila v Košiciach, naozaj som hrdá Košičanka a v podstate detstvo som mala úplne bežné a ako všetky iné deti som bola taký trošku viac rebel, také chlapčisko, ale tým, že som mala veľa energie, tak môj otec sa jedného dňa rozhodol, teda, že budem plávať, tak ma zobral na nejaké príjmacie skúšky, vtedy na vlasové štúdio, tam sa robil nejaké príjmačky na plávanie, vtedy som bola tretiačka na základnej škole. Vlasové štúdio, to je krytá plaváreň, v podstate teraz v Mestskom parku, vtedy sa to volalo Vlasové štúdio, to bola jediná plaváreň, ktorá bola zatvorená v Košiciach. To vždy, keď idem okolo, vždy tak ma ako napadne, ježišmarja, koľko tu bolo drillu a koľko ozaj, úplne si pamätám, neboli mužské, ženské šatne, bola jedna velikánska klietka a tam sme sa proste malé deti, chlapci, dievčatá predzliekali a vždy mi tam zmizli nejaké veci, vždy nohavice, tepláky. Stalo sa, že som šla v punčoškách domov, normálne dlhá bunda a v podstate iba tie klasické staré punčochy, čižmy. Hej, lebo proste taká bola doba, nikto to neriešil. Teraz, keď sa to v podstate zrekonštruovalo, sú tam rôzne podujatia, vždy, keď tam vôjdem, tak taký ten zvláštny pocit, takéto Bože, ak ja som tu nechcela chodiť, ale áno, platilo sa. To moje plávanie sa začalo rysovať v podstate na športovej škole. Vtedy to bolo 8-ročné športové gymnázium od 5. triedy na základnej škole. Tak nie veľmi sa mi to páčilo, lebo ja som vôbec nechcela plávať. Vždy, keď sa dalo, som sa snažila nejak z tých tréningov kvázi uliať. Raz ma bola noha, potom ma bola ruka, potom ma boleli uši a tak ďalej. Ja som len plávala v podstate od nejakých odkedy som zmaturovala, ma neprijali, pokiaľ ma prijali na vysokú školu, v podstate pedagogickú, klasika, tréner, moja prvá vysoká škola. Čiže vtedy som iba plávala, samozrejme to bolo za minimum peňazí, nebolo toho strašne veľa. A potom som si povedala, ja už plávať nechcem. A som si povedala, nebudem nikdy už plávať a ozaj, pokiaľ by sa netrebalo kúpať, tak do tej vody. Už som toho mala tak plné zuby, že som si povedala, už ani nevleziem do vody. Ja neviem, úplne taká jak averzia, prisahám, keby že netrebalo sa sprchovať, ja do vody ani nejdem. Vôbec. Ani ma nenapadlo, že v lete, že sa zoberiem, no poďte deti, ideme na bazén. Nie, ja som toto vôbec neriešila s deťmi. Absolútne. Som sa tak vyhýbala vode, že naozaj veľmi. Keďže k tomu diaľkovému plávaniu patrí aj zima a studená voda, tie oceány, moria, tak v podstate tu chodíme otužovať s košickými tuleňmi. Proste jedna velikánska skupina, už nás je cez 200 ľudí. A v podstate čím je vonku chladnejšie, tým je to otužovanie pre nás príjemnejšie. Normálne si vojdeme tu na do vody a kecáme a rozprávame sa a nejakých 15, 20, 30 minút. Po niektoré aj dlhšie. Napríklad ja. V podstate ja nemám problém vydržať nejakých 55 minút, ozaj keď je tá voda studená, lebo to moje telo už naozaj je tak pripravené na to, že OK. A je to fantastická záležitosť, naozaj každému odporúčam to otužovanie aj zo zdravotných dôvodov. Tým, že ja som aj vyrastala na jazere, v podstate ako malé dieťa som tu strávila strašne veľa času, tak veľmi často naozaj tu nachodievam, tým, že otužovať tu chodíme, a v podstate k mojej
príprave patrí aj iné, v podstate nie iba plávať, tak v podstate tu na Pohrádzi si aj behávam. Teda nedávam to tak ako tí ostatní bežci, ale v rámci prípravy to moje behanie akože mi úplne postačuje. Nemám s tým vôbec problém. Ja som veľmi hrdá Košičanka. Naozaj počas mojej tej profesionálnej plaveckej kariéry som mala niekoľko možností. Aj v Nemecku som bývala plávala, aj v Prahe som bývala plávala, študovala. Ale tie Košice vždy také bude, že ani by som nikde inde nešla bývať. Naozaj veľmi sa mi tu páči a úplne tu mi je dobre. Tu som doma, vždy sa teším z každej cesty, že prídem domov. Nemáme tu síce až toho všetkého ako inde v nejakých velikánskych mestách, ale to, čo ja potrebujem a tá istota, viem, že vždy tu nájdem doma v Košiciach. Na Košiciach sa mi páči najviac, v podstate ozaj pre mňa je fajn tým, že plávam, že mám ozaj kam chodiť plávať. Ja teda plávam v lete na Bukovci, v zime otužujem tu na jazere. To mesto je teraz krásne urobené, takže ja úplne som spokojná. Plávanie nevynáša tak ako tenis a iné športy, tak musím sa živiť normálnou prácou, tak moja práca je, pracujem ako záchranár, čiže jazdím po Košiciach v sanitke, ošetrujem ľudí s kokanou, samovrahou, dopravné nehody a táto práca ma živí a naozaj ma aj naplňa. Toto sa mi aj páčilo od detstva, vždy som chcela takúto nejakú akciu robiť. To plávanie, popri tej mojej práci, je ten šport takéto vyvetranie hlavy, takéto to psycho. To dám preč a v podstate úplne sa reštartujem a idem ďalší deň znova. Tá záchranka to je také presne ako sa, nie že vyšantím, ale proste taký ten dobrý pocit po tréningu a všetko, tak presne to vo mne evokuje v podstate to záchranárstvo, že proste je nejaká akcia a teraz tá spätná reakcia k tomu, že vidím, že to malo význam. Hej, nie vždy samozrejme, že je to tak, každá práca má svoje pre a proti, ale také, tak no, obidve veci v podstate mám strašne rada. Tu na tomto bazéne som strávila celé detstvo, celú pubertu, celé dospievanie, čiže nebolo času na rôzne tie vylomeniny, čo dnešné deti robia. Tu sme plávali dvakrát denne, v sobotu dobrovoľne povinný tréning, ako som vravela, jeden, čiže naozaj tu sme mali všetko. V šatniak sme mali rôzne pomôcky, učebnice, proste tu bol môj druhý domov. Veľmi nerada som plávala, ozaj bola som k tomu donútená otcom, ale keď prišli naozaj tie prvé úspochy v tej 6. triede na základnej škole, tak už sa mi to zapáčilo, lebo však ktoré dieťa nemá rado v podstate úspech a medaile a tieto veci. Tak potom prišli väčšie úspechy, majstrovstvá Európy. Bola som aj v širšej reprezentácii na olympijské hry, čo v podstate už do toho užšieho výberu už som sa nedostala. A v podstate tu som skončila, keď som mala nejakých 21 rokov, som prestala s bazénovým plávaním. Teraz už to beriem úplne inak. Teraz už v podstate sem prídem rada, lebo viem, že už nemusím, ako to bolo kedysi, keď nás nutili. Takže tuto mám veľmi rada. Aj proste tá vôňa, úplne ten chlor, to úplne sa mi celé detstvo vybaví. Toto, hej, toto môžem. Taký ten zlom, ja už som toho začínala mať plné zuby v nejakých 17-18 rokoch. Keď som videla, že ozaj tie moje kamarátky, nie športovkyne, idú do kina, idú na diskotéky, idú na výlety a my vždy stále iba škola, tréning, žiadne víkendy s rodinou, žiadne dovolenky s rodinou, čiže vždy v podstate nemala som žiadne detstvo. Môžem povedať, že také bežné detstvo, ako majú deti, ktoré sa tomu nevenujú profesionálne, som nemala. Celé to moje plavecké obdobie bolo jedno prekrásne, nádherné obdobie. Teraz odstupom času, keď sa tak na to pozerám, dalo mi to velikánsku samostatnosť. Dalo mi to v podstate, že musíte, aj keď sa vám nechce, musíte do toho ísť. Dalo mi to pokoru a naozaj aj veľkú vďačnosť, lebo to, čo som zažila počas tých plaveckých rokov, samozrejme precestovala som polku sveta, to bolo všetko krásne. Videla som krajiny, ktoré by som bežne nenavštívila. Sice vždy iba bazén a hotel, ale som si povedala, že OK, bola som tam.
Keď som naozaj tú myšlienku potom už v dospelosti, teda v tom neskoršom veku si povedala, že idem do toho, tak viem, že môj spoluplavec, Vladimír Mravec, ktorý je aj môj trenér, okrem Zoliho Makaja, ktorý prvý preplával v podstate ten kanál La Manche ako Slovák, keď som sa rozdelila ako republika, tak keď som ho oslovila, mailová komunikácia, tak jeho prvá v podstate veta alebo odpoveď bola, že neverím, že teba to ešte stále drží. Hej, lebo proste o mne to vedeli tu na aj tréneri, aj spolužiaci, aj všetci, že teda strašne by som to chcela, nikto tomu nerozumel. Čiže vždy som bola taký outsider v tomto, že to nebude dobré, však buď normálna, však to sa nedá, hej. Čiže vysmešky, posmešky, ktoré, keď som sa opäť k tomu vrátila, sa to celé vrátilo naspäť, hej. Ale plus sa tomu pridalo, kašli na to, už si stará, máš dve deti, úplne skús niečo iné robiť, keď máš voľného času dosť. Tréningy boli jasne napísané na každý jeden deň, okrem nedele, po obede. Čiže tých tréningov som, keď som nestihala, že som bola veľmi unavená z práce, ísť dajme tomu v útorok, tak keď som prišla na bázem v stredu, musela som si ten tréning otrénovať aj za ten útorok, čiže niekedy to boli 2 hodiny, niekedy to bolo 5 hodín, niekedy naozaj som to stihla za hodinu a pol. Letná príprava je pre mňa oveľa priateľnejšia, nakoľko idem plávať na otvorené vody a proste tam iba plávam a naháňam tie kilometre. Som plávala nejakých 160 kilometrov za mesiac. A už bolo na mne naozaj, či to odplávam, ja neviem, za 20 dní, za 25 dní, alebo za 15 dní, podľa toho, ako som stíhala popri práci a rodiny. Ale takto veľmi ťažký drill trvalo 2,5 roka. My sme vycestovali do Anglicka skoro mesiac pred môjim plánovaným štartom, do Dovru, odkiaľ sa aj štartuje. A takisto trikrát denne tam som už iba plávala. V podstate na tej pláži, odkiaľ sa štartuje, vždy sme tam prišli, som tam plávala 4 hodiny, 6 hodín, 2 hodiny. Či pršalo, či fúkalo, klasické anglické počasie, hej. Až prišiel ten deň, takže ráno sa stávalo o druhej, zbalili sme si potrebné veci, potrebné jedlo. So mnou tam v Anglicku bol Zoli Makaj, bol s nami aj Vlado Mravec, lebo ja som ich chcela mať všetkých pri sebe, lebo ja som sa strašne bála. Tak prišli sme do prístavu, tá naša loď, s ktorou som ja plávala, ktorá ma sprevádzala, si nás vyzdvihla. Zobrala nás na Shakespeareovú pláž, sa to volá, a stamať v podstate sa štartuje. Bolo ráno, neviem, niečo po 4 hodine, naozaj bola taká tma, že nebolo, ja som si nevidela na koniec ruky. Tak funguje to tak, že v podstate tá loď vám dá taký reflektor a vy vám povedia, budeš plávať za tým reflektorom, lebo ozaj ani tú loď som nevidela. Čiže v podstate ako keby ste do prázdna, aj tými rukami, nohami. Čiže veľmi pre mňa, ja sa bojím tmy a všetkého, pre mňa veľmi, veľmi nepríjemný pocit. Lenže tým, že ja sa bojím ryb a všetkého, čo je vo vode, a keďže reflektory a tma a noc, tak nie len ja som plávala za reflektorom, ale všetko od spodu vyšlo a plávali za tým reflektorom. Pri tej preplavbe ja som sa so Zolim Makajom dohodla. U mňa bolo dôležité, aby teda ten strach som nejak prekonala a povedal, že nebudem ti rozprávať, koľko plávaš, ako ďaleko si, koľko ešte ťa čaká. Ešte jedna veľmi dôležitá vec, Zoli povedal, nikdy sa neotáčaj naspäť a nikdy nepozeraj to pobreže, ktoré za tebou je, lebo on strašne dlho tam ešte bolo, hej. A teraz to nutkanie, že však len trošku sa pozriem jedným očkom, až by som spala, nie, lebo Zoli povedal, nemám sa pozerať a hej, tak. A potom on povedal, no dobre, teraz už sa môžeš pozrieť. A už som sa pozrela a už tam to anglické pobreže nebolo. Francúzske pobreže nebolo, nikde nikoho, v podstate iba ja a nakladné lode. Takže to bolo veľmi, veľmi také aj emotívne, náročné pre mňa. A funguje to tak, že každú polhodinu dostanete krmenie a Zoli povedal, posledné krmenie dostaneš od kapitána. Pre teba to znamená, že posledný krát, čo sa napiješ, to znamená, že menej ako pol hodiny a máš to za sebou. Lebo už sa k ďalšiemu krmeniu nedostaneš. No a tak Zoli stále bol taký, že hrdina, OK, stále v podstate ma hnali, že dobre, dobre plaveš, všetko OK. A potom už tak pred tým koncom, ja neviem, možno 2-3, fakt netuším, koľko hodín do konca bolo. Už som videla, že ten Zoli už je taký, ako on hovorí, že už sa mu zarosili oči, už bol taký melancholický, už bol taký, tu máš vodičku, daj si keksiček, toto. Sorry, niečo sa tam musí diať, hej. No a potom už keď prišiel kapitán a teda mi dal veľkodušne a povedal, toto je tvoje posledné krmenie. Teraz tá informácia, jak posledné krmenie?
Však ja budem smedná, budem hladná. A Zoli hovorí, pozri sa dopredu. A zrazu celé Francúzsko sa mi úplne otvorilo, úplne som to mala, že už iba si to zobrať. Takže som si povedala, bože, to je úplne úžasné, lebo zrazu tie vlny proste ustúpili a normálne krásne som videla, tam taká reštaurácia na pláži bola, tých ľudí som tam videla. Takže všetky posledné sily som nejak nabrala, som plávala a zrazu informácia, som plávala a som videla piesok pod sebou. A teraz to spracovať v hlave, teraz čo s tým budem robiť, však ja už som na konci. Akože úplne všetky emócie, ktoré mohli prísť, hnev, pláč, radosť, nepochopenie, akože čože. A už keď som prišla tak, že som sa mala postaviť, teraz úplne si pamätám, som nevedela, kedy už to bude a čo mám robiť, tak až keď som zahrabla do toho piesku, tak som sa postavila, teda hlava si myslela, že sa postavím, ale nebolo to také jednoduché, nakoľko 11 hodín ležite, tak som sa postavila, nohy vôbec nefungovali. Ale úplne presne si pamätám, ten teplý piesok a moja noha, jak do toho vstúpila, úplne uchvatné. Raz som spadla, druhýkrát po štvornožky, čiže strašne sa mi hlava točila napríklad z toho, lebo tým, že ležíte, zrazu sa postavíte a teraz toto s vami robí celých 11 hodín, úplne žalúdok som mala šeliak. Hovorím, ale však to už musím dať. Hamba, nehamba, tí ľudia, tam proste som padala, som išla. Si hovorím, idem. Som vedela, že asi to bude dobre, lebo ten Zoli ozaj Makaj bol spokojný s celou plavbou a potom som videla, že už taký začal byť. Tak v podstate oni, ak si tam v tej vysielačke rozprávali, tak si hovorím, 11 hodín, 16 minút, niečo si tam aj ten rozhodca mi povedal, či som OK, že iba 11 hodín, hovorím, hej, fan, ale ja som myslela, že je 11 hodín. Ale som si to rýchlo nevedela poskladať v hlave, že akože koľko som plávala. No už keď som prišla v podstate naspäť na tú loď a už som videla, že Zoli hovorí, bože, akože super, 11 hodín, 16 minút, famózny čas. On držal 15 rokov svojich 11 hodín aj 22 minút, hej, takže tým pádom je dobrý učiteľ, ako sa hovorí, že žiak prečnel svojho akože učiteľa, takže on bol maximálne spokojný. Ja tiež také mi to prišlo, že síce neplánovala som to až tak, ja som bola psychicky nastavená na 15 hodín, že do 15 hodín to musím nejak dať. Takže o to väčšia vďaka, o to väčšie proste emócie, úplne úžasná vec.